Po zasneženej ceste uprostred kryštálov a drahokamov kráčal mladý muž. Slušne oblečený, v teplom zimníku a v čiapke. V ruke plátený kufor, na chrbte plný plecniak. Krdle havranov knížúce sa na telegrafných drôtoch si ho zvedavo obzerali, ako by ho pozdravovali. Ponáhľal sa do vrchu, konečne na temene zastal. Pred ním široký rozhľad po krásnej zimnej krajine, objímajúcej neveľké dediny so štíhlymi vežami a bielými kostolmi. Inoveťou kryté sady ihrali v lúčoch slnka dúhovými farbami. Muž položil kufor vedľa seba, sňal čiapku. Zadržal ju v zložených rukách, sklonil hustými vlasmi pokrytú hlavu a modlil sa. Potom uprel oči, na ktorých bolo vidno, že zvykli ďaleko hľadievať, na prvú dedinu pod vrchom. Skúmavý, starostlivý výraz, končiaci v bolestnej clivej otázke mu pokryl tvár. Ako by od toho čarovného sveta pýtal odpoveď, na ktorej mu mnoho záležalo. Dobrý deň, priateľko! Pozdravil ho druhý chodec, čo dávno za ním kráčajúc, až teraz konečne ho mohol dohoniť. Čože tak vyzeráte? Dobrý deň, obrátil sa i oslovený. Tá dedina sa dnes ako menuje? Tak, ako ju kedysi naši otcovia pomenovali, prvnež dostala maďarské meno. Dlhá. A pristane jej, netak ju kedysi natiahli. Máte tu dnes iné poriadky v dobe slobody, pravda? Žije sa vám lepšie? Ako komu, priateľko? Poriadky sú iné, ktoré lepšie, ktoré horšie. Dal nám Pán Boh slobodu, buď mu za to vďaka. Ale ľudia sa na tej vojne veľmi pokazili, sú dnes horší ako bývali. A keď nás už iný neutláča, no tak si robíme sami jeden druhému zle. To je škoda. No neviete, či ešte žije rodina Kostolných? Kostolných? Otec i mať žijú, aj mladší syn, len Janko Kostolný sa ešte vždy z vojny nevrátil. V dedine všetci veria, že už dávno dakde zahynul. Len jeho žena nechce o tom ani počuť. Bárs je to už 10 rokov, čo ho Rusi zajali, ešte vždy ho čaká. Oči mladého muža zažiarili ako dve vatry. A nevydala sa, ako to druhé ženy porobili? Mariška Kostolná nie je ako druhé. Keď to neurobila prv, kým mala deti maličké a nútili ju do toho aj svokrovci, aj švagor, dnes, keď už roky býva u svojich rodičov, tým menej by to urobila. Pýtačov však mala predtým dosť. Nie div, taká pekná, poriadna a šikovná žena. Ale odkedy prešla k tej novej viere, už má od nich aspoň pokoj. K akej novej viere? Muž veľmi pozorne uprel zrak do tvári vraviaceho. Ale vo vojne, keď bolo ľuďom zle, začali daktori hľadať pomoc u Boha. Schádzali sa k slovu Božiemu, k modlitbám. Nebolo na tom nič zlého a ja som neraz išiel medzi nich. No keď tí, čo si obľúbili slovo Božie, činili aj pokánie zo svojich hriechov. A ako ich to slovo Božie vyučovalo, tak začali žiť. Neľúbilo sa to druhým. Hnevali sa, posmievali sa im, že vraj začínajú akúsi novú vieru. Pre ten posmech nie jeden prestal chodiť. Ale medzi tými vernými, ktorí zostali, bola aj Mariška Kostolná. Dosť sa jej starí preto natrápili, veď hlavne preto odišla od nich. Svojich rodičov si získala, takže potom tie schôdzky odbavovali v ich chalupe. No nám sa tu cesty delia. Ja idem do Blatnivej a vy ste do Dlhej. Tak s Pánom Bohom choďte. No rád by som ešte vedel, prečo ste sa pýtali na tých Kostolných. Nesiem im správu o Jánovi. Čože? A zdá, kde a ako vzal skazu? Prosím vás, dnes je štedrý deň. Ak takú správu nesiete, aspoň dnes jej, Mariške, to nepovedzte. Nebojte sa, priateľu, nechcem ju zarmútiť. A pekne vám ďakujem za všetko, čo ste mi povedali. O chvíľočku kráčal už starší muž k druhej dedine. Mladší zodvihol kufor a ponáhľal sa dolu kopcom k Dlhej. Nezastal až pri neveľkom nárožnom dome. Tam, kde vrzli dvere vedúce do dvora, bolo počuť lenivé, starý hlas prezrádzajúce zavrčanie. Hneď na to sa zdvihol na násype šedivý pes.
Pozor, a ty ešte žiješ, zvolal príchodzí prekvapenie. Pes zastrihal ušami, pribehol, obišiel, oňuchával muža a potom tak divne zaviel a začal chraplavé brechať, skákať a lízať ruky príchodzieho. Na ten krik sa otvorili kuchynské dvere. Asi 10-ročný chlapec chvíľu zvedavo zahladený na zvláštny obraz zavolal dovnútra. Mamička, pozor, víta akéhosi pána a ten sa mu prihovára, ako by sa dávno znali. Poďte sa chytro podívať. V kuchyni pustila ešte mladá a pekná žena lopatu, ktorou vyberala báleše z pece. A už i jej tvár, chlapcovej tak veľmi podobná, vykúkla zo dverí. Janko, môj Janko! Preletelo jasavo dvorom a už letela i mladá sedliačka do roztvoreného mužovho náručia. Mariška moja, Mariška! Čo ľudský hriech na roky rozdelil, to Božia láska znovu spolu zviedla. Kto môže opísať šťastie stretnutia po takom dlhom čase? Predsa si mi len prišiel, darmo som ťa nečakala. Prišiel som a ty si ma verne dočkala, chvála Bohu. O Janko, hrôza je len na to pomyslieť, keby som sa tak bola dala našim nahovoriť. Ale veď to nebolo možné, keď som raz teba nemala, čo ma bolo po ostatných mužoch? Ja som zase veril v tvoju vernosť, Mariška, a Pán Boh ma tým zachoval, že som tebe tú tvoju vernosť napriek všetkým pokušeniam dodržal. Pozri, akého veľkého syna už máš. Poď sem, Ondriško, to je náš otecko, tu už ho máme. Jedným ramenom objímala blažená žena muža, druhým k nemu privinula švárneho chlapca. A potom si oba viedli vzácnu návštevu dovnútra. Ondriško, bež pre Ilenku, ale nehovor nikomu, na čo ju volám, posielala matka chlapca. A ani kto k nám prišiel. Dobre máš, Mariška, všetkých rád privítam. No až potom, najskôr musíme pred svätého Boha na kolená. Dozvedel som sa, že aj ty si u neho hľadávala pomoc. Aj ja som ju tam hľadal a našiel. Ten, ktorého narodenie dnes budeme svetiť, stal sa mojím spasiteľom. Či aj tvojím? Muž pritiahol ženu vedľa seba na kolená a už sa nič nepýtal, lebo ona začala hlasno oslavovať toho, ktorého oba milovali. Ešte si len to najhlavnejšie stačili povedať a už bola izbička plná ľudí. Mladá gazdina musela vybehnúť k peci ratovať báleše. Našťastie len dva boli zhorené. Svokor i svokra objímali zaťa. Za nimi pribehla jeho mať i otec, brat i švagriná, ale prv pred všetkými jeho malá dcérka. Sľúbil vzácny hosť, že až sa len trochu upraví a nasíti, povie im, ako sa dostal domov. Ale svoj sľub splnil iba pri štedrovečernej večeri. Zniesli si ju spolu z obidvoch domov, aby sa nemuseli rozísť. Mamička, už sa na mňa prestaňte hnevať, že som vás neposlúchla a čakala na Janka. Pritúlila sa nevesta ku svokre. Táto ju náruživo objala. Nech ti to Pán Boh stonásobne odplatí, veď čo by on chudák bol povedal a urobil, nech tak príde a nájde ťa za bratom. Veľmi chytro odpratali ženy riady z výšky jedla a už sedia okolo stola. A veruje v izbe tak ticho, že by si aj muchu počul preletieť. Len hlas mladého muža, raz vážny, raz smutný, zaznieva v nej. Iba pár slovami opísal muky svojho zajatia, aké mu nastali obzvlášť po odchode československého vojska. To si vraj až niekedy inokedy porozprávame. Opisoval radšej, ako mocnou túžbou hnaný po domove sa 3 razy počas tých 3 rokov pokúsil utiecť, no vždy bez výsledku. Po tom 3. sklamaní, pretože išla na ňo hrôza, že už navždy bude musieť svoj život tam zakopať, rozhodol sa radšej umrieť. Bol na smrť unavený, vyhladovený, olúpený o posledný halier. I šaty, nuž zostal ležať v snehu na zamrznutej zemi. Sneh husto padal, čo chvíľa hrozil prikrytím a bol by koniec jeho životu a trápeniu.
Vo sne, ktorý ide na neho, nepocíti viac tú krutú zimu. Zamrzne a zomrie. Skutočne zaspal. Koľko spal, to nevedel. Vedel iba, že sa zobudil v teplom a že ho veľká bolesť prebrala k životu. Bolesť omrznutých údov. Istý, veľmi chudobný človek, ktorý ako vyhnanec pre Krista žil v tejto studenej krajine už vyše 20 rokov, našiel ho a zachránil pred smrťou. A potom ako matka dieťa, tak nežne ho opatroval v jeho dlhej, ťažkej chorobe. Tie dlhé zimné noci, ktoré v mori bolesti zavretý u neho prežíval, krátil mu dobrý starec rozprávaním svojich ťažkých osudov. Čítavali spolu evanjelia. On spieval starým, ale čistým hlasom krásne sväté piesne a učil ich aj jeho spievať. Ó, ako tento muž miloval Pána Ježiša. Syn Boží mu bol všetkým. Pre neho by bol býval ochotný aj 3 razy toľko preniesť, čo pretrpel. Keď pre štundistov udrela v Rusku hodina slobody a všetci mladší krajania ho opustili, on sám, bezvládny, nemohol pomýšľať na návrat. A tu si vraj povedal: tam doma vo vlasti už i tak nikoho nemám. S Kristom a pre neho môžem žiť aj tu. Aj tu si ma nájde, keď príde. Zostal spokojný. Navštevoval starých vyhnancov, politických väzňov, ktorí tiež už domov nevládali. Zvestoval im Kristové evanjelium, posluhoval im a nejedného priviedol ku Kristu. Ako aj mňa, vzdychol rozprávajúc. Keď som ozdravel, ľahol on a ja som mu smel láskou odplatiť to, čo dobrého urobil nám všetkým. Doopatroval som ho, aj pochoval. V mojom náručí zomrela smrťou spravodlivého. Zomierajúc, položil ešte svoje ruky na moju hlavu a požehnal ma. Čo mal, všetko mi zanechal. Svoju Bibliu, svoj kožuch, ktorý mu pred rokmi bol ktosi daroval, svoje chatrné šaty a 5 rubľov. S týmto som sa ešte raz vybral na útek. Tento raz, že som však už nešiel sám, ale ako dieťa Božie vedený svojim Bohom, tento útek sa mi podaril. Sám môj Boh vie, koľko utrpenia ma stála táto mesiace trvajúca cesta. Ale konečne som sa dostal k moru aj na veľký americký parník. Kapitán, dobrý človek, dal si tlmočníkom vyrozprávať moje osudy. Zvediac, že som od remesla kováč, prijal ma na miesto jedného z chorých matrózov, ktorého musel zanechať na pevnine. Keby ste ma takého boli videli, viem, že okrem pozora, nikto z vás by sa nebol ku mne hlásil. Špinavý, zarastený, vybiedený, už ani človeku nepodobný. Nebyť Božieho milosrdenstva, ani ten kapitán by ma nebol vzal. Loď čakala ešte 2 dni. Zatiaľ som sa očistil, dal som sa ostrihať, oholiť, opral som si posledné plátené šaty po svojom dobrodincovi. Taký očistený prišiel som ešte raz pred kapitána, ktorý ma veru nepoznal. Boli tam u neho 2 páni, ten jeden vedel po rusky. Musel som im ešte raz niekoľkými slovami vyrozprávať svoju históriu a slúbiť, že im ju dôkladne vyrozprávam, keď už budeme na mori. Oni sa potom o to postarali. Zavolali ma do krásnej spoločenskej kajuty. Ten pán prekladal a ja som vyrozprával všetko od samého začiatku. Ako ma vzali na vojnu od mladej ženy a dieťaťa a že je tomu už 12 rokov a 10 rokov, čo som ich nevidel ani o nich nepočul. Že sa ťažko dostajem domov, lebo len tieto ruky musia mi byť nápomocné. Ale Boh, ktorého som v tom slúžení poznal, keď mi potiaľto aj na túto loď pomohol, pomôže mi aj ďalej. Rozprával som im o tom svetom, Kristovi podobnom mužovi, ktorý ma na tele i na duši zachránil a ktorého trestanecké rúcho prikrývalo i teraz moje telo. Mnohé z poslucháčok plakali a všetci mi podávali ruky. Na druhý deň som mal už plný kufor bielizne aj darovaných šiat. A ešte neraz za cesty som musel rozprávať zo svojich skúseností, najmä o svojom úteku. Všelijako mi všetci v jedle prilepšovali. Dostal som dobrú prácu i plácu
A keď sme konečne pristali ku brehu, odovzdal mi kapitán zbierku cestujúcich, ktorú urobili pre mňa na cestu aj pre moju rodinu. A tak som sa šťastne dostal medzi vás. Pán Ježiš Kristus, ktorý sa v tom zajatí stal môjim najväčším pokladom a priateľom, prišiel so mnou. On spôsobil aj to, že nejdem vám na ťarchu, ako biedný chorý žobrák. Prichádzam zdravý na tele, aj na duši, a nesiem niečo málo, aby som zase mohol začať svoje remeslo. On to bol, ktorý mi vás, moji milí, zachoval všetkých pri živote, ktorý mi zachránil nielen ženu a deti, aby ma dočkali, aby mi zostali verní, ale postaral sa, a to je to najlepšie, aby aj moja Mariška poznala jeho lásku, aby sme spojenými sílami mohli začať ten nový, svätý život. Poďte, poďakujeme mu spolu a potom si vás obdarujem tým, čo mi pre vás dobrí ľudia dali. Veď je štedrý večer. Nuž poďakovali, s horúcimi slzami. A potom otvoril Janko kostolný svoj objemný batoh a delil. A radosť obdarovaných sa navracala dvojnásobne do jeho srdca. Tebe, Mariška, som najmenej doniesol len samého seba. Ospravedlňuje sa. O, Janičko, objala ho žena, to je dosť na celý život. A zatiaľ, čo sa vnútri deti aj starí tešili navzájom z nečakaných darov, stáli oni na násype pod hviezdnatým štedrovečerným nebom. Na tom istom mieste, kde sa pred 12 rokmi lúčili a kde mladá žena skoro umierala žalosťou rozlúčenia a skadiaľ sa mladý muž viac mŕtvy než živý potácal za desnou povinnosťou. Tam stáli dnes dvaja nevýslovne šťastní ľudia. Nadpriadali ten ukrutne pretrhnutý sen šťastnej lásky a vedeli, že ho dnes už ani život, ani smrť nemôže pretrhnúť, keď sa stali deťmi večnosti a zakotvili v Bohu.